vás ešte raz vítam a želám, aby ste naozaj si to užili, ten športový výkon spolu s tým nádherným prostredím a s ďalšími myšlienkami, ktoré toto podujatie šíri. Nachádzame sa vo Vysokých Tatrách na Štrbskom plese, aby sme si očakovali jedno veľmi cool podujatie, takzvanú zimnú kalokagatiu alebo zimnú olympiádu detí a mládeže. Budú tu snowboardisti, zjazdoví lyžiari, biatlonisti, bežeckí lyžiari. Neúrekom ba priam habadej mladých talentovaných športovcov. Ideme na to, priatelia. Môže byť? Čo z celého srdca najviac milujete na lyžovaní, a teda zjazdovom lyžovaní? Prečo práve tento šport má v tvojom srdci najdôležitejšie miesto? Lebo je tam rýchlosť a spojená s technikou, ktorá je veľmi zložitá a pritom tak v podstate ľahká a dokonalá. To znelo poeticky, priam slovenský Shakespeare, výborne. Naučili sme sa ďalší športový swag. Je tam rýchlosť a technika, ktorá je ťažká a pritom ľahká a dokonalá, výborne. Ak by si mala spropagovať lyžovanie niekomu, kto v živote nestál na lyžiach a možno aj z nejakej prímorskej krajiny, ako by si mu povedal, že čo je na tom najgeniálnejšie? Tak najlepšie je to, že potrebujete aj techniku, ale hlavne tam treba rozmýšľať, lebo tu potrebujete hlavu na to, aby ste dobre zalyžovali. A kto nemá hlavu, to neurobí výsledky. Výborne, takže predpokladám, že ste aj samé jednotkárky v škole, samozrejme. Výborne. Prosím ťa, prezrať mi, drahá, že kto je tvoj športový idol? Petra Vlhová. Peťa, dobrá, ak by si mala dať s Peťou battle, pozdravujeme Peťa, servus, ak by si mala dať s Peťou battle, akú stratégiu by si zvolila? Poslala by si ju na diskotéku, aby málo spala a ráno by si to využila? Možno, ale by som s ňou hlavne bola na svahu. Kolegyňa, povedz ty, je medzi dievčatami cíti nejaká nevraživosť, alebo doprajete si každá nejaký dobrý výsledok? No tak určite každá chce vyhrať, ale tak ja si myslím, že to sme zvládli celkom. Čiže je to taká priateľská atmosféra ako Spice Girls predtým, ako sa rozpadli ako kapela. Napríklad. Prosím ťa, ty si lietala ako sťaby výchor dole svahom, všetko bolo OK, alebo mala si rešpekt niektorým tým prekažkám alebo tráči? Bála som sa, lebo tam bol trošku ľad. Áno? A ako riešiš ľad? Že to dáš bom ako bomba dole, či? Hej. No výborne, prosím ťa, bol tu aj nejaký pretekár, do ktorého by si sa možno tajne nenapadne buchla troška platonicky, že bude to láska? Nie. Nič také? Nie. Dobre, kolega, poškuľuješ tu ty po niekom? Je tu nejaká sympatická pretekárka? Hlavne to sa nehovorí, že? Prezrate mi poslednú vec. Vedia u vás na škole spolužiaci, ale v tvojom prípade hlavne babi a u teba hlavne chalani, že majú takýchto talentovaných, šikovných športovcov? Hej. Áno, takže predpokladám, že ťa chlapci nosia na rukách, hádžu po tebe rúže a plišáky. Dobre, kolega, a ty vedia u teba? No tak ktorý? Áno, ako to vyzerá, že dievčata ti pod oknami zamilované serenády spievajú? O slávo, sme do teba, alebo ako to je? Nie, veď nič, normálne sa naháňame. No, takže milí priatelia, ZŠ Zubrohlava, wake up, otvorte si kúkadlá. Obrovský športový talent, dievčatá, odpadávajte, noste ho na rukách, ak zvládnete, pretože ak bude raz Slávko olympijský víťaz, už sa na vás možno ani nepozrie. A to isté platí v tom prípade, či vlastne ty si populárna. Ani neviem. Prezraď mi poslednú vec, aký predmet v škole je najťažší? Asi slovenčina. Čo je ťažšie, slovenčina alebo jazdiť po neuveriteľne zľadovateľom svahu? Ľahšie je jazdiť. Presne tak, lebo pritom sa ti neláme jazyk však. Áno. Super, díky moc, držíme palce. Prezrate nám, aké máte dojmy z tohto ročníka zimnej olympiády Kalokagatie? Super, úžasná atmosféra, úžasní pretekári, úžasní organizátori, myslím si, že neboli nejaké významné problémy a úžasne zanietení ľudia, aj domáci organizátori, obec Štrba, mesto Poprad, ako úplne super. V ktorej z disciplín, ak by ste museli, by ste si obuli lyže alebo bežky a súťažili by ste? Tak ja určite bežky voľný štýl. Ako sa vám pozdáva podujatie? No, mne sa veľmi páči, ja som veľmi nadšená. Prvýkrát som bola pred 2 rokmi a vidím, že atmosféra je rovnako dobrá, ak nie lepšia. A strašne sa mne osobne páči, koľko je tu tých žiakov zastúpených a najmä akú radosť z toho majú. Babi, boli ste fantastické, prezrate mi, čo najviac celého sveta milujete na snowboardingu? Freestyle. Áno, a čo na to máš najradšej? Prečo freestyle snowboarding je tvoja srdcovka a nerobíš napríklad volejbal, alebo hádzanú, alebo čokoľvek iné? Prečo máš na tom najradšej? Bedne, rúry, zábradlia. No pekný, ináč, priatelia, pozrite sa na tento nevinný výraz ako pán Božkové dieťa a miluje bedne, rúry, zábradlia. To by mohlo byť ako nejaký robotník tematika. Výborne, naučili sme sa
ďalší športový swag. Prosím ťa, od koľkých rokov sa venuješ snowboardingu? Od 3. A aký je tvoj pán tréner? Najlepší, alebo máš pani trénerku? Mňa naučil, ako snowboardovať môj oco. Ak by si mala dať battle s tatinom, dala by si ho do vrecka, si oveľa lepšia snowboardistka? Áno. Sofi, prezraď mi, čo ty máš najradšej na snowboardingu? Ja mám najradšej tiež freestyle a freeride. Áno, a vysvetli bežným smrteľníkom, čo to znamená, že freestyle a freeride, lebo niekto možno bude pozerať tento rozhovor a povie si, že čo to znamená. Freestyle znamená, že tie bedničky a rúry a skoky a všetko okolo. To sú tie robotnícke tematiky, rúry, bedne, zábradlia, dobre, áno, a? A freestyle je napríklad jazdenie v lesoch a tak v hlbokom snehu. Čiže to by sa dalo prirovnať troška takým aj takej turistike, dá sa povedať, áno? Práško, gratulujem, dneska si vyhral všetko, čo sa dalo. Máš viacej zlata a golďášov ako niektorí hip-hopoví reperi zubov. Počúvaj ma, prezraď mi, od koľkých rokov sa venuješ snowboardingu? O 3. O 3. Kto ťa priviedol k snowboardingu? Oco. Ocino? A ak by si mal dať battle s ocinom, dal by si ho dole si lepší? Hej. Áno. Prezraď mi, aký je tvoj športový sen alebo cieľ? Čo by si chcel dosiahnuť? Čo také tvoje najväčší sen? Olympiádu. Olympiádu, dúfam, že zlatá medaila, aby prišla do Hlohovca. Oliver, prosím ťa, daj nejaký odkaz svetu. Do kamery môže všetkým fanúšikom. Snowboarding je najlepší. Priatelia, a ako holuby štebotajú, proste všetci vedia, že Oliver je... Trošku sme snowboardu pomohli tým, že už druhý ročník robíme snowboardovú školskú ligu, o ktorú je veľmi veľký záujem a bolo to vidieť aj tu. A dokonca sme museli pridať snowboardovým disciplínám jednu disciplínu cross, tak nakoniec z 2 boli 3, pretože ten záujem naozaj rastie. Asi to vyžadovalo aj veľký organizačný tím. Keď máte dobrý tím, tak aj takéto ťažké veci sa dajú zvládnuť. Sice je ten nápor veľký, ale potom ten výsledok je o to krajší, keď sa všetko podarí tak, ako má. Spĺňajú výkony mladých športovcov aj priebeh pretekov všetky vaše predstavy? Všetko beží podľa plánu, našťastie. Bol včerajší deň síce náročný, večerné šprinty trvali až zhruba do nejakej 8:45, čiže bolo to aj dynamické, aj zaujímavé, aj náročné, čo sa týka počasia, ale všetko prebehlo relatívne hladko, takže je to super. Podľa výkonov vidieť, že nie len to, že možno budúci olympijskí víťazi nám tu vyrastajú, ale čo je dôležitejšie, veľmi veľká skupina detí ten šport miluje len tak pre radosť, aby sa mu venovali celý život. Určite deti sa tešia aj z toho, že nie sú v škole, to je dôležitá vec, ale samozrejme nás veľmi teší, že tých detí pribúda aj na lyžiach a že majú tú chuť športovať, či je to biatlon, beh, zjazdové lyžovanie a tak ďalej, čiže je to super, keď vidíme tie deti, že majú snahu športovať, majú snahu sa zlepšovať a dosahovať nejaké výsledky a určite vzory typu, ja neviem, Peťa Vlhová, Peťo Sagan a tak ďalej sú práve motorom na to, aby sa snažili dotiahnuť to tiež čo najvyššie. Pred pretekmi verili ste si, že vyhráte? No, ja neviem. Tak dúfali sme, že budeme aspoň na bedni, ale tak sme veľmi radi, že sme vyhrali. Áno, prosím ťa, kto bol najväčší váš konkurent? Ktorá štafeta alebo ktorá škola ste si hovorili, že fú, tak to bude ťažké? Tak asi z Liptovského Mikuláša a Hybe, to sú takí konkurenti, čo sa tak striedame. Tak. A nakoniec... A Banská Bystrica. Tak, no pekne. Prezraďte mi, je to náročné, predsa len zmiešaná dvojica v štafete chalan s babou a podobne, akože ste zvyknutí, ste zohratí, alebo je to niečo, kde musíte si aj ľudsky sadnúť? Tak my sme išli takúto zmiešanú štafetu teraz prvýkrát, ale tak vyšlo to. Vlastne my máme spolu stále tréningy, tak... A máte spolu len tréningy, alebo ste možno troška aj do seba buchnutí? To určite nie. Určite nie, hej? Máš frajera? Nie. Máš frajerku? Nie. Výborne, takže treba sa sústrediť na šport. Pán tréner, veľký úspech. Koľko hodín denne, respektíve týždenne, aký tvrdý tréning si vyžaduje takýchto mladých, talentovaných športovcov, aby takéto výsledky prichádzali? Tak my to práve, že berieme tak, by som povedal, že light. My trénujeme 2-krát do týždňa. Plus každý víkend vlastne máme preteky, respektíve tréning, takže... Čiže vysoká koncentrácia, nech to prináša radosť, ale zároveň potom aj výsledky. Príjemné s užitočným, by som to tak povedal. Potrebujete ako tréner mládeže aj vy občas byť zaseknutý mentálne v puberte, aby ste si našiel ten komunikačný most s vašimi zverencami? Tak určite, hlavne v tomto veku, 13-14 rokov to... Je nevyhnutné. Čo máte na tejto práci najradšej? Je to veľmi špecifické typ práce, trénerstvo mládeže. Čo máte na tom najradšej? Že ma stále dokážu niečím prekvapiť, ako napríklad včera výsledkami a dneska ešte lepšími výsledkami. Čo je na druhej strane podľa vás najväčšou výzvou trénera, ktorý pracuje s mládežou? Čo je najťažšou úlohou? Zladiť trénera, lekára, psychologa,
šoféra, ekonóma Ešte bodyguarda. a všetko dokopy. Kolega, čo máš na celom svete najradšej zo všetkého? Športu, jedla, Šport. filmov, šport, hej, správne. Prosím ťa, keď športuješ, myslíš na niečo iné, alebo sa sústredíš na ten výkon? Sústredím sa na výkon. Áno, dobre. A cítiš podporu faniniek? Niekedy dievčatá odpadávajú, keď vidia, ako bežkuješ? Neviem. Takže všetky slobodné modrooké blondínky Slovenska, ak ste sa zamilovali do Kubyho, môjho kamaráta, tak mu posielajte zamilované korešpondenčné lístky a poštové holuby. Dobre, Kuby, v pohode. Keď napríklad trénujete, tak aj sa pri tom rozprávate, že napríklad idete v prírode nejaké väčšie trasy, alebo sa musíš vždy len sústrediť na ten športový výkon? Rozprávame sa aj. A o čom sa takom bavíte napríklad? O chalanoch? Nie. O vtipných veciach a ako sa nám darí. No tak mi prezrať, aký najväčší trapas sa buď tebe, kamoške, chalanom alebo niekomu z vašej školy sa stal buď na tréningu, na pretekov a podobne, nejaká taká halus vtipná? No tak mne včera spadla som do lesa a skoro ma zrazil ratrak. To vážne? No tak akože ďakujeme vyšším silám, že všetko dobre dopadlo. Nuž priatelia, keďže naši veľkí sympatiáci z Liptovskej Tepličky sú naozaj mega veľkí kúlery a že vraj skvelí vychýrení tanečníci, tak budú súťažiť o naše mega coolové štýl merch tričko Nebud lama. 3 z vás dáme tričko, ktorí dajú najlepšie dance moves, tanečné prvky, ale obutí v bežkách, dobre?